nemám potrebu. A ďalší topový produkt za mňa je naozaj topka a tento produkt majú mať všetci ľudia na planete. Volá sa to korekčná vložka do topániek, je to špeciálna polovložka, nie je to klasická vložka ortopedická alebo akákoľvek, čo ste zvyknutí vidieť v reálnom živote. Je to špeciálna vložka, ukážem vám ju, tu mám, nenachystala som, ale nevadí, tuto si otvoríme, čiže predávajú sa v takomto vrecúšku a je to tvrdá polovložka, takáto zlatá, špeciálna, s oblúčikom, s reflexnými bodami, s magnétami, to jest táto zázračná vecička vám stimuluje dennodenne vaše chodidlo, vaše orgány cez reflexné body, dodávam vám kvantum životnej energie cez magnéty a hlavne vám rieši korekciu vašich plochých noh alebo korekciu nôh, ktoré už sú vybočené prsty, padnutá klemba, a ideme teraz vyššie a vyššie, bolesti noh, opuchy noh, krčové žily, rôzne bolesti klbov, orgánov, migrény, proste všetko, pretože nosením týchto vložiek do vašich topániek vám sa postupne vyrovnáva kostra, všetky úpony, všetky svaly, čo sú napnuté, pripnuté ku vašemu skeletu, postupne sa to vyrovnáva, čiže skolióza, kyfóza, lordóza, vdový hrbík, proste kvantum ochorení súvisiacich s kostrou, čo by ste ani nemysleli, aké je to všetko prepojené. Nosením tejto vložky postupne vidíte zmeny na vašom tele. Ďalej táto istá vložka vám slúži ako diagnóst, to znamená, môže sa sfarbiť do rôznych farieb a tým pádom vidíte, ktorý orgánová sústava postihnutá. Máme k tomu samozrejme materiály, prezentácie, všetko viete poctivo, dôsledne prezrieť, keď vás zaujal práve tento